Nechc, nechcem ohrozovať bratov a sestry a takto. Teraz máme 2 metre, že? Aj 3. No a nie je to tak lepšie? No, takže. Nemusím si dávať rúško. Aleluja. Takže verím tomu, že ma počujú bratia a sestry v Třinci, počujú ma, vidia ma, počujú ma, super. Verím tomu, že ma vidíte aj bratia a sestry cez internet. Asi teraz je trošku viac pripojený na internet ako zvyčajne. Pozdravujem Jiřího, prepáč, že som ti nezdvihol telefón, ale som vtedy šoferoval. Ale myslíme na teba, ja ti zavolám po obede. Takže bratia, sestry, aj dnes je čas na to, aby sme si povedali Božie slovo, pretože Božie slovo je to, čo potrebujeme. Bez toho nevieme žiť jeden kresťanský život. A navyše som si ešte zabudol okuliare a manželka mi doniese stažky mi doniese. Aleluja. Takže máte sa dobre, lepšie ako my, ako ja teda. To je dobré. Aleluja. Čože? Daj, podlož mi tu. Ďakujem. Poďme sa teda venovať Božiemu slovu. Chcete sa venovať Božiemu slovu? Nájdeme si Lukáš, 17. kapitola a budeme čítať od 11. verša. Jedenáct. Musím povedať ešte na začiatku, že neviem, ako sa budú ďalej vyvíjať veci, pretože náš premiér včera ohlásil veľké sprísňovanie opatrení a nielen náš, ale aj v Česku Babiš ohlásil veľké sprísňovanie opatrení. Tak, ale chcem upozorniť na jednu vec, že nech by už boli opatrenia hociaké, tak z tohto miesta budú online bohoslužby vždy. Amen. Takže môžete sa na to spoľahnúť, že v stredu, v piatok aj v nedeľu bohoslužba online bude. Koľko vás príde na toto miesto, to už nechám na vás, ale je samozrejme vždy lepšie, keď takto prídete viacerí. Vyzerá to ako bohoslužba a nie ako prednáška internetová. A lepšie sa káže, lepšie sa chváli, lepšie sa uctieva. Napríklad, super, dobre ste chválili, dobre to bolo. Takže aj keď fungujeme v takých provizorných podmienkach, budeme fungovať aj naďalej. Amen. Pokiaľ žijeme. A stalo sa, keď išiel do Jeruzalema, že išiel pomedzi Samáriu a Galileu. Kľudne to zoberaj. A keď vchádzal do ktorého si mestečka, stretol sa s ním 10 malomocných mužov, ktorí sa postavili zďaleka a hovorili povýšeným hlasom. Pane Ježišu, zmiluj sa nad nami. A keď ich videl, povedal im, choďte a ukážte sa kňazom. A stalo sa v tom, ako išli, že boli očistení. A jeden z nich vidiac, že je uzdravený, vrátil sa a veľkým hlasom oslavoval Boha. Padol na tvár k jeho nohám a ďakoval mu a bol to Samaritán. Vtedy odpovedal Ježiš a riekol, či ich nebolo všetkých 10 očistených a kdeže je tých 9? Či sa oni ako Židia nenašli takí, aby sa boli vrátili a dali Bohu slávu, iba tento cudzinec? A jemu povedal, vstaň, choď. Tvoja viera ťa uzdravila. Takže, bratia a sestry, toto podobenstvo sa vykladá
dvomi spôsobmi a ja by som chcel tretím dnes. Takže toto podobenstvo sa za prvé vykladá tým spôsobom, keď sa hovorí o nevďačnosti. O vďačnosti a nevďačnosti, hej? Že tí 9 boli tak trošku nevďační a ten jeden bol vďačný. Potom sa to podobenstvo vykladá v súvislosti s vierou, lebo tá posledná veta, tvoja viera ťa uzdravila, to je pravda, ale ja by som chcel ukázať dnes inú podobu tohto podobenstva a ja si myslím, že to, čo vám chcem povedať dnes, táto podoba, alebo táto verzia výkladu je asi najpravdepodobnejšia alebo najsilnejšia. Amen? Takže. Vráťme sa do tých reálií, ktoré sú tam spomenuté. Za prvé, Ježiš išiel nejakým smerom, išiel do Jeruzalema a išiel na pomedzi medzi Samáriou a Galileou a stretol tam, nie že stretol, ale bolo tam 10 malomocných ľudí, 10 malomocných mužov. Z toho výkladu, ako to vnímame, dá sa povedať, že 9 z nich boli Židia a jeden z nich bol Samaritán. Hej. Dá sa to takto asi, nie je to 100%, ale dá sa to takto vysvetliť. Amen. Takže je pravda, že na ňoho volali, tam je napísané, že na ňoho volali veľkým hlasom. Prečo? Čo si myslíte, že prečo? Lebo boli malomocní, takže vtedy malomocní sa nesmeli priblížiť ku ľuďom. Hej, to bolo zakázané. Nesmeli sa priblížiť, pretože hrozila infekcia. Trošku, ako keby nám to trošku pripomínalo aj dnešné časy, ale samozrejme, že COVID nie je zďaleka taká nákaza ako malomocenstvo. Malomocenstvo tam má úmrtnosť asi 100%. Ja neviem o tom, že by okrem Božieho zásahu bol niekto vyliečený, uzdravený z malomocenstva. Dá sa to už dneska liečiť? No. Vysokoinfekčné, tak ako aj COVID asi. Hej. A oni volali veľkým hlasom, lebo asi boli ako zďaleka volali. A ja viem, že museli volať zďaleka, pretože nemohli sa priblížiť ku ľuďom ako takým. Takže je tam veľa úžasných vecí, ktoré si povieme. A ja sám som napríklad zvedavý, že kde ma to dnes zavedie, ktorým smerom, možno budeme sami prekvapení, že čo z toho... Niekedy zvykam si aj tak kázať, niekedy nie. Niekedy mám proste, deň predtým mám dosť presne nalinkovanú rému a viem, kde sa chcem dostať a niekedy nechám priestor, aby boli aj nejaké odbočky, keď bude treba. Takže ak budú, tak to príjmite. Takže ja keď rozmýšľam o tých malomocných a keď vidím ich postavenie, tak asi najlepšie to bolo zachytené v tom filme Ben-Hur. Videli ste všetci Ben-Hur? A keď sa ten Juda Ben-Hur vrátil domov a jeho mama a jeho sestra boli v tej jaskyne tých malomocných. Hej? A nosili im tam jesť a bolo to také dojímavé, že potom boli uzdravení tou krvou Pána Ježiša Krista. Pamätáte si určite na ten film, úžasný film, krásny, páčil sa mi veľmi. Takže boli v takých jaskyňach a boli oddelení, lebo boli malomocní a v tej izolácii, v ktorej žili, to nebolo jednoduché. Okrem toho, že boli chorí, okrem toho museli žiť v sociálnej izolácii a to nie je jednoduché. To ešte zhoršuje ten stav. Hej? Neviem, či si to uvedomujete, ale každý z nás, keď si duševne normálne zdravý človek, tak duševne zdravý človek potrebuje spoločnosť.
potrebuje spoločenstvo ľudí, potrebuje blízkych ľudí. Ja napríklad ako stárnem, tak si viac a viac uvedomujem dôležitosť napríklad manželstva, že máš domov, máš manželku, máš kde prísť a máš sa s kým porozprávať. Nie je to jednoduché prísť do prázdnej chalupy a rozprávať sa s holými stenami. Nie je to jednoduché a zrejme títo ľudia začnú časom deformovať a to nie je správne. Takže za prvé by som chcel upozorniť na jednu veľmi dôležitú vec. A toto myslím si, že je aj hlavná myšlienka tohto podobenstva. Takže vravel som vám, že chcem vám ukázať dnes hlavnú myšlienku toho podobenstva a nemyslím si, že to hlavná myšlienka je nevďačnosť a nemyslím si, že hlavná myšlienka tohto podobenstva je viera. Ale tretia vec, ktorú vám teraz chcem ukázať, predstaviť. Takže hlavná myšlienka tohto podobenstva je, musím to vymyslieť, že Boh a Ježiš, tam je napísané, že on ich videl. On ich videl. Ježiš videl týchto ľudí. Čo to znamená? Že títo ľudia, ktorí boli na okraji spoločnosti, títo ľudia, ktorí boli skutočne na totálnom okraji, to si ani neviete predstaviť, napríklad Samaritán. Samaritán a ešte k tomu aj malomocný. Však to už je totálny okraj spoločnosti, hej. A úžasné na tom je, že tam je napísané v Božom slove, že Ježiš ich videl, on vidí. A toto je asi najdôležitejšia myšlienka tohto podobenstva je, že Ježiš vidí aj tých, ktorí sú na okraji spoločnosti, aj tých posledných z posledných. Hej. Dokonca niekedy ľudia, ktorí sú zdraví a sú, dá sa povedať, kresťania a občas aj kresťan upadne do takého malomyselstva, že začne pochybovať o tom, že vidí ma Boh, vidí Boh moje starosti, vidí Boh moje problémy, vidí, s čím zápasím. A toto podobenstvo je o tom, že vidí. Lebo tu je napísané, že on ich videl. On nebol slepý, on nebol ignorantský, on nevšímavý, nebol ignorantský, že no a čo, no tak sú tam nejakí malomocní, hej? Lebo ľudia vtedy boli takí, malomocní, len sa držať od nich ďalej. Takže hlavná myšlienka je, že Ježiš nielen, že ich videl, ale Ježišovi aj záležalo na ich životoch. O čo viac, bratia, sestry, keď Ježišovi záleží aj na tých z posledných, o čo viac Ježišovi záleží na tebe. Niekedy to podceňujeme. Niekedy to podceňujeme a nevieme si to uvedomiť, že skutočne záleží mu na mne, veľmi záleží. A niekedy len tak váhavo oslavujeme Ježiša, pretože sa nám nezdá, že by nám až tak mu záležalo, ale jemu záleží. Viete, veľká chyba je náboženstva, pretože náboženstvo tvrdí, že čo by si ty chcel predstupovať pred Pána? No určite. Sám veľkomožný, veľký Pán už akurát na teba bude pozerať. Je to zlé vyučovanie náboženstva, pretože náboženstvo vždy celé stáročia vštepovalo do ľudí, že ty si príliš malý, nevyznamný, ty si zanedbateľný, ty si taký vzdialený od Boha. Maximálne ešte ja, biskup alebo pápež, ten ešte trošku je taký, že do pozornosti vstupuje Boha, ale čo si ty myslíš o sebe? Že kvôli tebe Boh bude počúvať tvoje modlitby? A predstavte si, že áno.
Boh počuje modlitby aj tých, ktorí sú skutočne na okraji spoločnosti. A my veľmi často sme tí ľudia, ktorí proste chcú upozorniť na seba. Aj títo malomocní kričali, halo, sme tu, vidíš nás? A on ich videl. Ľudia nechápu, že môžu osloviť samotného Boha. A ľudia vďaka náboženstvu nechápu, že si môžu získať pozornosť Boha. Že si vedia získať pozornosť Boha. Nie samozrejme svojim egoizmom, sebectvom, ale tak, ako sme to robili my, chválami a uctievaním. Keď som si včera nad týmto slovom rozmýšľal, tak som prišiel na jednu vec. Môžem sa pochváliť. Prišiel som na to, že prečo sa ľudia dnes, tetujú a farbia na červeno, na zeleno a tak ďalej a tak ďalej. Viete prečo? Lebo ľudia chcú zakričať, ale ja som tu, všimnite si ma. Ste tu? Nechápal som to, že prečo ľudia chodia dočmáraní, dotetovaní celí, ale teraz to začínam chápať trošku viac. Je taká doba takého egoizmu, sebectva a nevšímavosti. Všimnite si, že ľudia absolútne ignorujú problémy iných ľudí. Ignorujú jedni seba. Kolega ignoruje kolegu, suseda. Ja to stále tvrdím, že ako ja žijem, tak zmenilo sa, veľmi sa zmenil život. Pamätám si, keď som bol ešte malý chlapec, tak naši otcovia, susedia, ako sa navštevovali, ako sme spoločne sledovali fotbal, ako sme v 76. všetci držali ruky tomu panenkovi, nech premení tú penáltu. To susedia zo susedných domov sme sa stretávali, fandili hokeju, fotbalu. Pamätám si, ako naši otcovia sa v nedeľu stretávali, pili pivo a hrali karty a opekali klobásy. Ale teraz je doba taká nepríjemná, doba individualizmu a doba nevšímavosti a ľudia majú takú potrebu upozorniť na seba. Amen. Haló. Ľudia majú takú potrebu upozorniť na seba, že ja som tu, všimnite si ma. A keď si ma už nevšímate ako človeka, všimnite si aspoň moje tetovanie. Pozrite sa, ako mám krásne tetovanie, farebné, hej. Takže ľudia takú majú potrebu proste ukázať sa. Dajte mi nejakú pozornosť ľudia. Však aj ja som tu, neignorujte ma. Rozumiete? Ja si myslím, že je to v tom. Čo si myslíte, že dobrú myšlienku mám, alebo si vymýšľam? Ja si myslím, že to je ten problém toho tetovania. Samozrejme, že je to blbosť. Hej. Nedávajte si tetovať ani Jesus. Nič si nedávajte tetovať. Je to somarina, je to protibiblické. V Biblii je napísané, že nebudeš si vyrývať a písať na svoje telo žiadne takéto veci. Takže aj títo malomocní chceli upozorniť na seba. Vlastne oni kričali, že my sme tu, je ešte vôbec niekto, komu na nás záleží. Vieš si to predstaviť, že si malomocný, si uzavretý v nejakej jaskyni a odsúdený na smrť, izolovaný a teraz tento človek trpí fyzicky, trpí chorobou, trpí izoláciou a pritom každý človek potrebuje cítiť svoju hodnotu. Amen. Je to tak, bratia a sestry, že každý z nás, ako sme tu, každý človek potrebuje cítiť svoju hodnotu. A
tu by som chcel upozorniť na jednu vec. Toto je asi jedna z tých odbočok, ktoré neviem, či som plánoval, že ja si myslím, že nesmieme byť arogantní a nesmieme znižovať hodnotu nikoho. Amen. Nesmieme znižovať hodnotu nikoho. Nebuď arogantný na svoje okolie, na ľudí. Hlavne, keď máš postavenie, keď si líder, keď máš moc, keď máš postavenie v práci, alebo napríklad aj keď si manžel alebo manželka, absolútne nepripustné, aby si bol arogantný a znižoval svojho napríklad vážnosť a ľudskosť svojho blízkeho, to sú nenapraviteľné škody. Napríklad, keď rodičia ponižujú svoje dieťa, to dieťa dostane také defekty, také rany na dušu, z ktorých sa už nikdy nemusí spamätať. Takže ja vás prosím, nech vás ani nenapadne znižovať hodnotu niekoho takým arogantným správaním, niekoho proste, môžeš niekoho nakopať do zadku normálne, ale môžeš niekoho nakopať do zadku svojimi rečami. Je veľmi zlé, keď napríklad niekto je inteligentný človek a zneužíva svoju inteligenciu na to, aby ponižil niekoho iného. Aby mu dal pocítiť, že ty si taký sprostý, hej, ty mi nesťaháš ani počlenky. Toto netreba nikdy robiť. V tom sa ukáže charakter ľudí, že keď si inteligentnejší, keď si vyššie postavený, keď si niečo, Boh ti dal tú milosť, že vieš byť napríklad lídrom, alebo vieš byť hlavou a v tom sa vidí tvoja ľudskosť a tvoje srdce, keď napriek tomu, že vieš, že tento človek v zbore, alebo aj v práci, alebo niekde, nie je taký inteligentný ako ja. Nemá takú múdrosť ako ja. Ale aj napriek tomu vieš k nemu pristupovať ako rovnocenne, vieš k nemu pristupovať tak, že je ešte vyšší od teba, ako sa píše vo Filipanom. Že majte jedných druhých vyšších od seba. Ja keď vidím aroganciu, okamžite reagujem, napríklad aj v zbore. Keď som videl arogantné správanie, tak som zasiahol. Povedal som nie. Tu nebude žiadna arogancia. Tu nebude nikto sa povyšovať nad iného. Samozrejme, že niektorí ľudia majú takú potrebu vyvýšiť sa, ukázať sa, hej, dokázať si, že akí sú lepší, šikovnejší, múdrejší. A využívaj na to, keď si múdrejší, šikovnejší, keď si taký, tak využívaj to na to, aby si tomu druhému slúžil. A nie povyšoval sa nad neho. Amen. Potom z toho vznikajú tie problémy. Keď ten človek cíti, že je ubíjaný tvojou inteligenciou, že je ubíjaný tvojou, tým, že no áno, je múdrejší a šikovnejší. Neviem, či ste to niekedy zažili. Proste rozprávaš sa s niekým a on ťa proste prekeca. On vie používať také slova a také argumenty, že ťa prebije, hej? Ako keby mal lepšie karty. Ale v skutočnosti nemá pravdu, rozumieš, ale vie ťa pretlačiť svojim jazykom. Neviem, či ste niekedy mali taký pocit. A presne to je to, hej? To, o čom hovorím teraz, že možno niekedy aj tie manželské problémy vznikajú presne kvôli tomu, že ten druhý sa cíti utláčaný, dehonestovaný, že ten manželský partner sa cíti potláčaný, utláčaná jeho osobnosť,
pretože človek na ňom dokazuje si svoju múdrosť, svoju nadvládu, svoju silu. Neviem, kde som to zablúdil. Dobre, ideme ďalej. Takže sú ľudia ako títo malomocní a toto sú ľudia, ktorí boli na tom najhoršie, ako si vieš predstavovať. A títo ľudia nie, že len boli chorí, ale boli ostraktizovaní, boli vylúčení zo spoločnosti a títo ľudia potrebujú predovšetkým cítiť takú spolupatričnosť, potrebujú cítiť také prijatie. Hej? Takže, preto je také dôležité, že v Biblii je napísané, ja som to napríklad nikdy nechápal, že je napísané, že vo väzení som bol a nenavštívili ste ma. Čo už je také dôležité na tom, lebo som nikdy nebol vo väzení. Ale keby si bol vo väzení napríklad, vo väzení a v takom stredovekom väzení a zavretý v tých múrach ako grof Monte Cristo, hej, určite ste viacerí čítali grofa Monte Christa, a keby si tam bol zavretý, vieš, ako dobre ti padne proste ľudská spoločnosť, ako ti to dobre padne, keď ťa niekto príde pozrieť, hej. Takže ostraktizovaní ľudia veľmi, veľmi trpia a kresťania by mali byť tí, ktorí ako Ježiš ukážu spolupatričnosť s týmito ľuďmi. Rozumieš? Ježiš si všíma aj takýchto ľudí. Ešte raz, podľa môjho názoru, toto podobenstvo o 10 malomocných je hlavne o tom, že Ježiš si všíma ľudí, aj týchto ľudí na pokraji spoločnosti, aj tých posledných z posledných si všíma, záleží mu na nich a miluje ich. Rozumieš? Takže veľmi často sa napríklad stáva, že napríklad niekto prestane chodiť do cirkvi, pretože sa cíti taký nehodný, taký zlý, taký odsúdenia hodný. Amen. A to je veľmi zlé. To je veľmi zlé, pretože v cirkvi by malo byť práve takáto atmosféra Kristovej lásky, že tak ako si Kristus všimol aj tých posledných malomocných, aj bratia a sestry v cirkvi by si mali všímať jedných druhých, chápať ich, vychádzať im v ústrety. Mali by sme byť takí, ktorí držia spolu, súcitia spolu. Amen. A to je asi veľmi dôležitá myšlienka práve tohto podobenstva. Viete, ľudia, veľa som počul výkladov tohto podobenstva, že to je o tom, že tých 9 bolo nevďačných. Neviem, či boli vďační alebo nevďační, ale Ježiš im predsa povedal, že choďte a ukážte sa kňazom. Takže oni poslúchli. To, že sa ten jeden vrátil a začal chváliť Boha, to je niečo plus, ale oni aj tí 9 ho poslúchli vlastne. Hej? Takže poďme na ďalší bod tohto podobenstva. Ďalší veľmi dôležitý bod tohto podobenstva je, že boli uzdravení asi trošku inak, ako si predstavovali. Boli uzdravení asi trošku inak, pretože Ježiš im povedal, choďte a ukážte sa kňazom. To je dôležitá veta. Prečo? Neviem, či poznáte Levitikus, asi poznáte. A v Levitikuse je napísané, že keď je niekto malomocný, že tak nejaké obete sa prinesú za jeho chorobu a modlí sa za ňo celé spoločenstvo a kňaz, keď je uzdravený, tak má prísť za kňazom, ukázať sa a kňaz povie, áno, už si uzdravený.
už nemáš malomocenstvo. Takže Ježiš, keď ich vlastne posielal za kňazmi, tak čo im vlastne povedal? Ježiš im povedal, už ste uzdravení, choďte sa ukázať kňazom, ktorí vám to potvrdia, že ste uzdravení. Takže oni išli za kňazom sa ukázať, ale ešte neboli uzdravení. A tam je napísané, že ako išli cestou boli uzdravení. Hej. To je podľa mňa veľmi dôležitá myšlienka. Takže oni poslúchli Ježiša a ako ho poslúchli, ako išli, ešte neboli uzdravení. Ale ako poslúchli Božie slovo, ako poslúchli Ježiša, tak na tej ceste boli uzdravení. A keď to zistil ten jeden Samaritán, tak sa vrátil a začal chváliť Boha. Takže bratia, sestry, zase je tu jedna veľmi dôležitá vec, úloha, sila Božieho slova a našej poslušnosti. Ale ja by som sa chcel ešte vrátiť k tým ostraktizovaným ľuďom. Oni, dá sa povedať, že boli vyťatí zo spoločnosti. Dá sa povedať? Ďalšia myšlienka, veľmi dôležitú myšlienku poviem, zase mimo kontext a mimo zvuk. Boh nikto neodsúdi nikoho navždy. My občas, hej. My sme takí ľudia, že hej, niekto ťa sklame, hej, manželka ťa sklame, manžel ťa sklame, zakopeš všetko, zrušíš všetky kontakty a už v živote s ním nechceš nič mať spoločné. Ale je zaujímavé, že Boh nikdy nikoho neodsúdi navždy. Mňa veľmi zaujalo napríklad aj to, že Nabuchodonozor, pamätáte si ho? Keď sa zbláznil a keď sa začal správať ako zviera a Boh mu dal znovu milosť. A tam je presne takéto podobenstvo, že strom je síce zoťatý, ale zase začnú rásť. Ja som si na to spomenul, nájdeme si to Job 14.7. Job 14.7. Lebo strom má nádej, ak ho vytnú, zase vyrastie a jeho výhonok nevyhynie. A jestli aj zostarie jeho koreň v zemi a jeho peň zomrie v prachu, keď zavonia vodu, znova vypúčí a ženie vetvy ako sadenec. Toto je veľká pravda. Aj my sme mali jednu takú starú čerešňu pri studni, starú chorú čerešňu, a keďže už bola stará a chorá, tak sme ju vyťali. A už sme si mysleli, že už sme ju vyťali a všetko je v pohode, ale ona, ako mala tá čerešňa korenie, tak ona normálne začali vyrástať nové výhonky. A presne toto hovorí Job, že Boh sa takto správa, alebo Boh takto pristupuje aj ku človeku. Boh nikdy nikoho definitívne neotne, nevytne, nezruší. To je veľmi zaujímavé. Ja si myslím, že aj my by sme mali byť takí ľudia. Že dať človeku šancu. Nevyťať ho. Nevyťať, neodťať, nevyťať. Amen. Ako povstane teda, ako je možné, že ty zotneš ten strom a z toho pňa znovu, alebo dookola znovu začne rásť nové výhonky, nové letorasty, nové. Ako je to možné? Ako sa to... A tu sa píše, v Božom slove v Jobovi sa píše, že keď zacíti vodu, peň, keď zacíti vodu, tak vypučí mládnik. Toto ma zaujalo
na tomto podobenstve ma toto veľmi zaujímalo. Viete, čo ma zaujalo? Že dá sa zreštaurovať svoj život. Dá sa znovu naštartovať svoj život. Dá sa znovu vypučiť, dá sa. A potrebuješ ale jednu základnú vec. Potrebuješ vodu. A ja si myslím, že tá voda, o ktorej sa tu hovorí, je slovo. Božie slovo. Takže predstavte si, že je záchrana pre každého. Neexistuje žiaden taký človek, ktorý by bol raz odrezaný a odsúdený na večný zánik. Ale existuje možnosť, že aj ten posledný ľudský život vypučí znovu. Je možné, aby sa obrátil aj napríklad nejaký posledný bezdomovec? Je. Ale potrebuje jednu veľmi zásadnú vec. A to je Božie slovo. A keď ten človek nie je ochotný počúvať Božie slovo, nemá šancu, aby sa spamätal. Takže riešenie je iba jedno. A to riešenie je, že čo potrebuješ? Vodu, teda slovo. Nájdi slovo, počúvaj slovo a samozrejme treba nielen počúvať, ale aj prijať. Takže nielen povrchne počúvať, ale aj prijať. A je možná sebareflexia. Hálo, je možné znovu sa dostať do života. Je znovu sa naštartovať. Len potrebuješ slovo. Bez slova to nejde. Zvyčajne títo ľudia urobia jednu zásadnú chybu. Že mám problém, mám ťažkosti a to posledné, čo ich zaujíma, je Božie slovo. A práve toto je tá finta satanová, že ty nepotrebuješ cirkev. Ty nepotrebuješ tam nejako počúvať nejaké Božie slovo. Ty potrebuješ teraz peniaze. Ja teraz potrebujem peniaze, hej. Bezdomovec príde na zhromaždenie, on nepríde kvôli tomu, že dajte mi nejaké slovo, aby som zase začal kvitnúť, rásť. Ale bezdomovec príde na zhromaždenie, odsadí si, prespí si povinnú hodinku, ale to, čo potrebuje práve tých 50 korún českých na konci zhromaždenia, ktoré mu dáte. A ja nepotrebujem tvoje keci. Ja teraz mám absťak, ja potrebujem víno a ja potrebujem 50 korún na víno. Rozumiete tomu? A to je presne ten problém. Takže je úžasná sila na tomto svete. Je úžasná vec na tomto svete a to je Božie slovo. Čoraz viac si musíme vážiť Božie slovo. Na Hebrejom, nájdete si Hebrejom 1.3. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca, od Pána Ježiša Krista. Ďakujem vždy svojmu Bohu, zmieňujúc, ale Hebrejom, kde som to? Zlé som. Hebrejom, Židom 1.3. Áno, to je ono. Ktorý súd odbleskom jeho slávy a obrazom jeho podstaty, nesúc všetko slovom svojej moci a učiniac si skrze samého seba očistenie od našich hriechov, posadil sa po pravici veličenstva na výsostiach. Stanúť sa o toľko výtečnejší od anielov, o koľko mocnejšie meno zdedil než oni. Takže Ježiš je nazvaný aj Božie slovo. A tu sa píše, že Božie slovo spravuje všetko, celý vesmír. Stále to nevieme dostatočne oceniť. Stále nevieme dostatočne doceniť Božie slovo. Lebo Božie slovo má skutočne silu priniesť život. Ako si sa znovu zrodil? Že si počul Božie slovo a Božie slovo vypôsobilo nový život v tvojom srdci. Ako dostaneš silu? Silu prekonať problém, chorobu, ťažkosti. Božie slovo ti dá silu. Božie slovo ti dá riešenie. Božie slovo je ten zázračný prostriedok, ktorý dokáže
dokáže aj mŕtvemu pňu dať znovu život. Ste tu alebo nie? A presne toto sa stalo aj tým 10 malomocným. Ježiš ich videl a povedal im Božie slovo, choďte, ste uzdravení, choďte sa ukázať kňazom. On síce nepovedal, že ste uzdravení, ale keď im povedal, choďte sa ukázať kňazom, tak to je ako keby im povedal, ste uzdravení. Rozumieš? Lebo tí, ktorí boli uzdravení, tak prišli sa ukázať kňazom a kňaz vyhodnotil. Áno, mali to na to svoje metódy. Viete, že v Levitikus tomu je venovaná možno celá 1 alebo 2 kapitoly, že keď ten fľak je taký a to tamto a chlpy sú také a ja keď som to čítal, ale kňazi, oni presne vedeli zhodnotiť, áno, tento človek už nie je malomocný, už je čistý a môže sa začleniť do spoločnosti. Takže Ježiš im dal slovo, choďte, ste uzdravení. A oni ešte neboli, ale už išli. Amen. Takže, bratia, sestry, ja som presvedčený o tom, že nedoceňujeme silu Božieho slova. Nedoceňujem. Ba naopak. Tento svet, spoločnosť je taká, že podceňuje a dehonestuje Božie slovo. Ste tu alebo nie? Ja vám poviem jednu asi možno dôležitú kritickú vec. Ak chceme prebudenie na Kysuciach, a to chceme, musíme viac milovať Božie slovo, viac rešpektovať Božie slovo a viac žiť Božie slovo. Amen. Ešte raz poviem tú veľmi dôležitú vec. V Božom slove je riešenie aj tvojich problémov a ťažkostí. Teraz si predstavte jednu vec, že on by povedal všetkým tým 10, choďte ku tomu kňazovi a keby niekto povedal, vykašľam sa na teba, nejdem. Čo by sa stalo? Nebol by uzdravený. Amen. Nebol by uzdravený. Pretože oni boli uzdravení až potom, ako urobili tie kroky ku tým kňazom. A rozumiete mi? Takže je žiaľ je taká situácia vo svete, že ľudia veria všetkému. Ľudia veria všelijakým konšpiráciám. Ľudia veria všelijakým somarinám. A keď mu povieš Božie slovo, tak to je to posledné, čomu uverí. Je to tak? Ľudí asi najmenej ho zaujíma, že čo hovorí Božie slovo na tento problém, aj COVID, alebo čo ja viem. Keď niekomu povieš, že no ale Biblia hovorí, pozera na teba, ty si blázon, alebo čo. Rozumieš? A pritom skutočne Božie slovo. Ja som minulé napríklad videl takú štatistiku. Neviem, či ste ju aj vy videli. Kde to bolo? V televíznych novinách, alebo kde? Že ako ktoré národy veria konšpiračným teóriám. Videla si to? A tam bolo, že Maďari alebo Poliaci 29% ľudí verí konšpiráciám, Češi 39% a Slováci 59%. 59% Slovákov verí konšpiračným teóriám. To je neuveriteľné. Keď povieš Slovákovi Božie slovo, keby si mu povedal konšpiračné nejaké, vieš, keby si mu Bibliu predstavil z takého konšpiračného hľadiska, ako Apokalypsa a tak, viete, preto aj ľudia, tak keď ma pozýval raz Jacek, ešte to bolo pred tým 2012, či ako to bolo, že aby som prišiel kázať a ja hovorím, a čo chceš, Jacek, aby som kázal? No, Apokalypsa, posledné dni. Presne.
kresťania namiesto toho, aby v slove hľadali silu, aby v slove hľadali múdrosť, aby v slove hľadali vyslobodenie, aby v Božom slove hľadali tú vodu, ktorá dá nový život, tak oni radšej budú v Božom slove hľadať konšpiračné teórie. Hej? A Nostradamus povedal o Božom slove a Sibila povedala o Božom slove. Hej? To je tá blbosť, bratia, sestry. Nehľadajte v Božom slove konšpiračné teórie, hľadajte v Božom slove vodu života, ktorá dá do tvojho života vodu, riešenie, vyslobodenie. Amen. Pretože tie konšpiračné teórie zvyčajne dávajú len zoberú polovičnú pravdu a pridajú tomu ďalšiu. Hej? Takže toto je tá nebezpečná vec, že konšpiračné teórie sú v tom nebezpečné, že oni zoberú čiastočnú pravdu a prifarbiajú, primodelujú tam ľudskú fantáziu, presne tak. A ja si myslím, že ak sa, asi budete so mnou súhlasiť, že ak sa niekto snaží do Božieho slova vrátiť také rácio a odstrániť ten nános tých prorockých bludov a somarín, tak je to práve, sú to naše zbory. A ja som na to hrdý, že proste sa snažím vám priniesť slovo, ktoré je zdravé, ktoré je reálne, pravdivé a nie nejaké. A ono sa to možno aj dobre počúva. Hej? Keď je tam kus tej konšpirácie, keď je tam kus toho mystičná, tak sa to lepšie počúva. Hej? Ale problém je, že ti to nedá život. Ba naopak, uškodí ti to. Takže nie je slovo ako slovo. Keď je slovo prifarbené konšpiráciou a mystikou, nie je to kompletné slovo a uškodí ti to. To je ako ten vtip, že príde ten chlapík ku tomu psovi a pýta sa, hryzie váš pes? A on povie, nie, nehryzie. Ide ho pohľadkať a bav, a už ho pohryzol. A veď ste povedali, že nehryzie. No, ale to nie je môj pes. A presne takto sú konšpirácie, rozumieš? Oni ti uškodia. Sú to neúplné informácie. Amen. Takže, bratia, sestry, ďalšia dôležitá vec. Ja chcem sa venovať. Lebo cítim dôležitosť toho. Teraz niekto povie, keby tak viac Boh navštevoval naše cirkvi. On chce navštevovať cirkev. On chce navštíviť aj teba. On chce prichádzať do tvojho života. A ako? Chce ti dať tú vodu, chce ti dať viete, že je voda alebo aj chlieb. Obidve znamená slovo pravdy, Božie slovo, slovo života. Takže, bratia, sestry, Boh navštevuje svoju cirkev aj skrze svoje slovo. To nie je tak, že Boh je v nebi a sme tu odkázaní. Nie. Chceš, aby viac Boh bol v tvojom živote, aby viac Boh prišiel do tvojho života? Potrebuješ jednu vec. Potrebuješ viac slova. A nielen viac, ale pozor. Potrebuješ prijať to Božie slovo s bázňou, s rešpektom. Amen. Takže Boh navštevuje svoj ľud aj dnes a záleží len od teba, aký budeš hostiteľom. Len od teba záleží, či budeš mať otvorené srdce a on ti pošle také slovo, ktoré potrebuješ. Amen. Takže bratia, sestry, buď človek, ktorý za prvé dá úctu a vážnosť Božiemu slovu a za druhé
buď taký človek, že si držíš to Božie slovo a ideš s ním. Tak ako tí malomocní. Tí malomocní prijali to slovo a išli s tým slovom. Oni išli s tým slovom, ktoré prijali. Ste tu alebo nie? Pretože keby nešli s tým slovom, neboli by uzdravení. A toto je aj recept pre každého z nás. Ty potrebuješ slovo prijať a potom ísť s tým slovom. Ísť, držať si ho, až kým nepríde riešenie, až kým nepríde vyslobodenie. Halelúja. Takže, žiješ s Bohom, žiješ s Božím slovom a ako to väčšinou chodí v kresťanskom živote. Ja som napríklad zistil, že ako to fungovalo v mojom živote. Veľa slova som počúval o uzdravení, keď som potreboval uzdravenie. Počúval som to, chodil som s tým, ale uzdravenie ako keby neprichádzalo. Hej? Ale. Keď ty chodíš s tým Božím slovom, tak svojím časom a svojím spôsobom to uzdravenie príde. Ste tu? Skúste, ja viem, že nekážem dnes nejako excelentne, ale skúste počúvať tie myšlienky, lebo sú to dobré myšlienky. Pretože ty ideš tým slovom, žiješ tým slovom, ty ho neodhodíš. Nie je to tak, že prídeš na zhromaždenie, príjemieš ho a vyjdeš z týchto dverí a už ani nevieš, čo si počul. Proste ty ideš tým slovom, žiješ s ním a zrazu zistíš, že tvoja alergia odišla. Zrazu zistíš, že tvoje finančné problémy sa ako si vyriešili. Nevieš ako, ale zrazu zistíš, že už nemáš také dlhy, ako si mal. Zrazu zistíš, že napríklad aj tie manželské nezhody už nie sú také, ako boli kedysi. Rozumiete tomu, alebo nie? Ešte raz. Nespoliehajte sa na všelijaké tie techniky a všelijaké tie veci, na tú mystiku. Nespoliehajte sa na mystiku, že príde zázračný guru, položí na teba ruky a všetko je vyriešené. Manželské problémy, finančné problémy, zdravotné problémy, všetko je vyriešené, lebo nejaký guru na teba položil ruky. Bratia, sestry, príďte na zhromaždenie a počúvajte slovo, príjmite ho a choďte s ním. Choďte, tak ako tí 10 malomocní. Choďte s tým slovom a to slovo časom urobí to, na čo bolo poslané. Amen. To slovo časom urobí ten zázrak v tvojom živote. To slovo znovu dá vypučiť tomu, aj keď je ten kmeň odrezaný, slovo dá sílu tomu pňu zase vypučiť a vyrásť. Bratia, sestry, to je úžasná myšlienka. Takže nemusíš ty skúmať. Viete, čo je najhoršie? Že napríklad keď som bol mladý kresťan, tak som potreboval uzdravenie. A ja som strašne na to dával dôraz a skúmal som to, že ako to Boh urobí. Či pocítim nejaké teplo, alebo zatrasenie, a už som len skúmal tie metódy tých Božích mužov, ktorí sa za mňa modlili. Toto je asi veľká chyba, ktorú sme robili asi všetci. Nemusíš skúmať, ako to Boh urobí. Vôbec sa nad tým nezamýšľaj. Vôbec sa nad tým nezamýšľaj, ako by to mohol Boh urobiť, že tá alergia, ktorú mám od narodenia, že odíde. Ako by to Boh mohol urobiť, že tento problém, ktorý mám už 20 rokov, že aby a teraz ty sa snažíš silou, mocou vnútiť Bohu, pošli nejakého
výnimočného muža, Bennyho Hina, alebo nejakého proroka a ten povie, áno, už si uzdravený. Neviem, či to tak funguje, ale ja si myslím, že nie. Ale viem, čo funguje určite. Že keď si nositeľom Božieho slova a keď si nositeľom Božieho slova, ktoré hovorí do tvojho života, tak vôbec neskúmaj ako, kedy, cez koho príjmeš uzdravenie, ale jednoducho len ver tomu, choď s Božím slovom, nebuď z toho nervózny, že chodíš stále s Božím slovom a stále ešte nič. Lebo aj to je niekedy zlé. Ja som napríklad Bohu bránil, aby ma uzdravil veľmi často, že stále som sa skúmal a stále som pozeral, ale stále ešte mám ten zdravotný problém. Pane, stále, a som to pripomínal, ešte nie som uzdravený. A prečo nie som ešte uzdravený? Jednoducho, viera a dôvera je, že príjmeš slovo, teraz len jednoducho pasívne sa na to spoliehaš, veríš tomu a nepotrebuješ k tomu žiadnu mystiku. Nepotrebuješ k tomu zázračné ruky nikoho. Nepotrebuješ k tomu zázračnú vodu. Ale veríš tomu slovu. Ja som napríklad si istý, že aj Náman sírsky bol uzdravený práve tým, že poslúchol slovo. A celý ten príbeh Námana sírskeho, toho generála, je úžasný. Veľmi, veľmi ma fascinuje, veľmi sa mi páči. Prečo? Poznáme Námana sírskeho. Vieme, že to bol generál, veľmi, veľmi, veľmi vysoko postavený človek. Potom vieme, že to bol veľký nepriateľ izraelského ľudu. Dokonca bojoval proti izraelskému ľudu. A teraz ochorel malomocenstvom. Nič príjemné. A šokujúce na tomto príbehu je niekoľko vecí, a dokonca aj Nový zákon to vyzdvihuje. Šokujúce na tomto príbehu je za prvé, že prijal Božie slovo od 12-ročnej otrokyne a židovky. Chápete? Veď on bol ako Kotleba. On nenávidel Židov. A už nejaká taká sopľanda 12-ročná, však to bolo v jeho očiach ako smeť. Nejaká židovská puberťačka. A ona mu povedala, choď tam, existuje jeden prorok, Elizeus či Eliáš? Elizeus. A budeš uzdravený. A viete, čo je šokujúce? On ju poslúchol. Čo on poslúchol? Čo si myslíte, že kto hovoril cez to 12-ročné dievča? Boh. Takže on neposlúchol 12-ročné dievča. On poslúchol Boha. Viete, a niekedy kazatelia majú taký problém. Ja nie som ani 12-ročné dievča židovské a niekedy je také, že kazatelia kážu a nie je dostatočné. Ľudia vedia reflektovať na to slovo, že čo keď to hovorí Boh do môjho života. Potom príde za tebou a toto si nemal kázať a toto nemôžeš kázať, to nemôžeš a to už viem, aj, to je zlé. Keď mi povie nemôžeš. Ešte raz. Náman sírsky poslúchol Božie slovo, išiel. A teraz druhá časť toho evanjelia je aká? Že prišiel ku tomu Elizeovi a Elizeus mu povedal, ani nevyšiel ku nemu. Úplne ho ignoroval. Rozumieš? Títo generáli sú zvyknutí tak, že pán generál, tuto bych si dovolil a to, vieš, svestičky a hostinku a vínko a Elizeus, čo, generál ten sírsky? Áno, dobre, povedz mu, nech sa tam 7-krát ponorí v Jordáne. A
Ale problém je, že Jordán je jedna hnusná, bahnitá rieka. Tam sa nekúpu v Jordáne. To je taký potok, ktorý je pomerne hnusný a bahnitý. Ja celý krvavé rany som celý malomocný, ja sa mám ísť ponoriť do tej hnusnej vody. Hej. Čo bol sám Náman Sýrsky hovorí, čo bol jeho problém. No ja som si myslel, že príde s nejakými čarami, marami a začne tam vyzývať a modlitby zázračné vyslovovať nado mnou. A svetenú vodu a všetko možné a potom, že budem uzdravený. A Náman Sýrsky hovorí, to ja tu idem toľké tisíce či stovky kilometrov, možno aj tisíce, a on mi jednoducho povie, že chod sa tam ponoriť do Jordánu. Tak to... A rozumiete, ešte raz. Hlavná myšlienka toho je, že nebuďme hlupáci. Nesnažme sa Bohu vnútiť, ty to musíš urobiť tak a tak, lebo inak to nechcem. Presne. Nesnažme sa Bohu vnútiť, že keď na mňa niekto nepoloží ruku a nepovie tieto a tieto slova a nebudem cítiť teplo a zatrasenie, tak nie som uzdravený. Ja som tak, koľkokrát prišiel o uzdravenie. Lebo som si myslel, lebo som čítal v tých knihách, že také teplo prešlo cez mňa a zatriasol som sa. A ja som žiadne teplo necítil. A nie som uzdravený. A presne aj Náman Sýrsky. Čo, ani neprišiel, ani nepoložil na mňa ruky, ani nič? No tak čo to je za... Ešte šťastie, že tam mal toho sluhu, ktorý mu povedal, no ale keď si tu už čo ti to dá? Choď a ponor sa. On sa ponoril a viete, že koniec toho príbehu je úžasný, ale znovu, čo bola podstata uzdravenia Námana Sýrskeho? Poslušnosť Božiemu slovu. Pretože aj to židovské dieťa, aj Elizeus, keď povedali niečo Námanovi Sýrskému, oni to povedali ako Božie slovo. Rozumieš? To nehovorili oni zo svojho srdca. To nehovorili oni sami zo seba. Oni to hovorili ako Božie slovo. A úspech, uzdravenie Námana Sýrského bolo v tom, že poslúchol Božie slovo, 7-krát sa ponoril a bol uzdravený. Takže, bratia, sestry, keby tak sa ponoril 6-krát a potom by povedal, že ale už ma to nebaví. No a prečo to hovorím? Pretože my sa presne tak niekedy správame. My sa niekedy správame, rozumieš? A nefunguje to, lebo však som sa aj modlil. Nefunguje to. Hej? Aj som sa postil, aj som sa modlil. A čo keď sa musíš 7-krát? Takže, hlavná myšlienka je znovu v tom, že nenanúcuj Bohu, že musí to byť tak a tak, inak to nechce. Nenanúcuj Bohu, že musí sa stať to a to, inak to neprijímam. Amen. Halelúja. Takže, posledná vec, ktorú by som chcel povedať, znovu sa vrátim k tomu Samaritanovi, ktorý sa vrátil ku Ježišovi a začal uctievať Boha. Tam sa doslova píše, začal uctievať Boha. Je to vyzdvihnuté v Božom slove a Ježiš samotný tiež hovorí, že a kde je tých 9 zvyšných? Je jedna vec, ktorá je teraz veľmi vypuklá, hlavne v tejto postmodernej dobe existuje niečo také, ako
že ľudia sú aj dotknutí, aj sa im páči Božie slovo, aj rozumejú Božiemu slovu, aj veľa ľudí aj vie prijať uzdravenie, ale strašne veľa ľudí je takých, že sú doma. Je uzdravený a je doma. Alebo je uzdravený a je nevďačný. Halelúja. Takže tento Samaritán, ktorý bol cudzinec, ktorý bol vlastne takým vyvrhelom v izraelskej spoločnosti, on pochopil zásadnú vec. Teraz dávajte pozor. On pochopil, kto je Boh, on pochopil, akú moc má Boh, on pochopil, akú slávu má Boh a začal mu slúžiť. Začal mu slúžiť chválami a uctievaním. Začal mu slúžiť. Takže bratia, sestry, to, čo rezonuje vo mne, je, že nie len prijímať od Boha požehnanie, nie len prijímať od Boha tie dobré veci, ktoré nám dáva každý deň. Nie len prijímať, ale treba sa niekedy vrátiť ku Pánovi a slúžiť mu. Treba občas prísť na zhromaždenie, pozdvihnúť svoje srdce, poďakovať. Amen. Takže to je veľmi dôležité. Aleluja. Ja som si poznačil ešte včera v Kuslo U. Hej, to ešte už som mal kazaň hotovú a potom ma ešte napadla jedna vec. Skúste, ešte vydržite 5 minút, viac nie. Môžeš počúvať dobré Božie slovo, ale ak neurobiš nič s tým, čo si počul, nepríde úroda, nebude ovocie, nebude požehnanie. Amen? Takže ešte raz. Ty môžeš počúvať dobré Božie slovo a vieš, že to je dobré slovo. Ale ak s tým nič neurobíš, nepríde požehnanie. Počúvajte ma. Ja som rozprával s jedným pastorom a teraz človek sa pýta, že tak máme na bohoslúžbách Božiu prítomnosť alebo nie. Prečo? Prečo sa nedejú tieto veci, alebo menej, ako by sme chceli? Ale počúvajte ma, dôležitá myšlienka. Samotná Božia prítomnosť nestačí. Keby stačila samotná Božia prítomnosť na to, aby všetko bolo vyriešené, tak by nevznikol Lucifer. Lebo Lucifer bol v Božej prítomnosti. A čo urobil? Zbúril sa. Samotná Božia prítomnosť nestačí. Tu môže byť taká Božia prítomnosť, že stoličky tu budú lietať, levitovať a všetci budeme na zemi a nestačí to. A predstav sa, že môže byť človek normálne, môže byť taká Božia prítomnosť, že Božia slova tak naplní túto miestnosť, že všetci budeme na zemi a nestačí to. Aj tak môže vzniknúť nejaký Lucifer. Môže? Pozrite sa. Bol Ježíš Boh prítomný na tejto zemi? Chodili s ním 12 apoštolovia. A predstavte si, že tam bol jeden človek, ktorý sa volal Judáš. A ten zradil Boha. Ako je to možné? Ako je to možné? Ty sa pýtaš, ja sa pýtam, že však chodil s Ježišom. On videl všetky tie zázraky. On videl všetku tú Božiu slávu. A ešte raz poviem tú dôležitú myšlienku. Samotná Božia prítomnosť nestačí. Ešte je tam dôležitý faktor, čo ty urobíš s Božím slovom, ktoré počuješ. Čo ty urobíš s Božou prítomnosťou. To je veľmi dôležitý faktor. To je strašný omyl napríklad, čo kážu katolíci, že stačí, keď zješ tú oblátku. Bratia, sestry, čo to je za sprostosť?
Zmysel celého kresťanstva je zjesť oblátku. To je predsa, čo to je za nezmysel. A presne toto mi takto prípada, že stačí prísť na omšu a všetko je vyriešené. Hej, všetko si v poriadku, keď prídeš v nedeľu na omšu. Tak sa to kázalo. Áno. Stačí, keď prídeš na zhromaždenie, všetko sa vyrieši. Áno. Nič sa same nevyrieši. Tak toto nefunguje. Ty máš Božiu prítomnosť, máš Božie slovo a je veľmi dôležité, čo s tým ty urobíš. Môžeš s tým urobiť to, čo urobil Lucifer, ale môžeš s tým urobiť to, čo urobil napríklad Náman sírsky a iný. Rozumieš? Môžeš Božiu prítomnosť využiť, ako využilo tých 10 malomocných, ale môžeš byť aj taký, že chodíš s Ježišom 50 rokov a stále nič sa nedieje v tvojom živote. To máš presne takisto, ako prídeš do posilovne a samotná tvoja prítomnosť v posilovni, Kamil posiluje, že posiluješ? Áno, tak treba. Hej. Ale samotná, že Kamil, samotná to, že prídeš do posilovne, ešte neznamená, že ti začnú raz svaly, hej? Samotná prítomnosť tých činiek ešte neznamená, že budeš chodiť ako kulturista. Chápeš? Takže presne to je to, keď zlé, nesprávne sa chápe kresťanstvo. Zlé, nesprávne sa interpretuje Božie slovo, zlé, nesprávne sa chápe život. Ale keď je zlé evanjelium, keď je evanjelium popredkávané s mystikou a s takým exhibicionistom a ešte tam je aj kus konšpirácie, tak ľudia si myslia, že evanjelium je vlastne taká konšpiračná teória. Nie je to konšpiračná teória. Práve, že Božie slovo je absolútne silné, reálne. Božie slovo stvorilo celú túto zem, Božie slovo udržuje celý vesmír v chode, Božie slovo vie dať život tebe, tvojej rodine, Božie slovo vie priniesť zdravie, požehnanie každému. Ale je tam veľmi dôležité, ako sa postavíš k tomu Božiemu slovu. Pozri sa, Náman sírsky tiež mohol povedať, čo ty sopliačik, čo mi ty tu budeš hovoriť, kde mám ísť? Problém je, že by nikdy nebol uzdravený. Alebo keby Elizeovi povedalo, čo ty odroň židovský, ty židovský pes, ty mi tu budeš hovoriť, kde sa mám ja ísť kúpať. Ja sa pôjdem do našej rieky okúpať. Tá je čistejšia, krajšia a lepšia. Ale poslúchol. S takou pýchou, akú mal. Čak to bol generál. Viete, čo rezonuje v mojom srdci? Že s takou pýchou, akú mal, a poslúchol. A my sme niekedy oveľa pyšnejší ako ten Náman sírsky. To sú tie slova tých bratov a sestier, že počúvaj, musíš urobiť to a to, alebo nesmieš robiť. Ale víš, ja si myslím, že... A už vieš, že... No dobre. Už dobre. Tak Náman sírsky si dal povedať, ale my, najmudrejší Slováci a Česi, si nedáme povedať. Nie, ja mám svoju pravdu. Halelúja. Takže takto to nemá byť. Dobre, to som vás chcel povzbudiť, bratia, sestry, že je doba, je čas, keď tak ako
za čias Ježiša Krista sú nepríjemnosti, sú aj vtedy ešte väčšími problémami prechádzali ľudia. Veď dá sa vôbec porovnať malomocenstvo s nejakým covidom? Vôbec sa nedá porovnať. A ja si myslím, že Boh je taký dobrý Boh, že nejakým spôsobom nás chráni pred oveľa horšími nákazami. Čo si myslíte, že keby Satan mal možnosť, keby Satan mal ten priestor, tak by na tento svet hodil taký koronavírus, že by sme pochápali všetci ako muchy. Príklad ebola je taká, hej? Chápeš to, že akú máme výsadu, akú máme, akého úžasného Boha máme, že proste stačí len byť trošku úctivejší, trošku väčšiu bázeň mať pred Bohom, trošku viac počúvať Jeho slovo, trošku počúvať a nie protestovať, trošku viac pokoriť sa, tú svoju pýchu zhodiť, tak ako ju musel zhodiť Náman Sýrsky. Trošku tú pýchu odložiť. A uvidíte, že život sa začne odvíjať úplne iným smerom. S tým správnym smerom, tým lepším smerom. Máme na to všetko, bratia a sestry. Máme Božie slovo. Máme cirkev. Máme všetko je dobre naštartované. Len teraz to treba uschopniť, zefektívniť a ja verím tomu, že môžeme ísť dopredu a môžeme skutočne zažívať úžasné veci, úžasné ovocie prichádzať do našich životov. Ten potenciál, ktorý je v Božom kráľovstve, je oveľa vyšší, ako my doteraz sme vycucali z neho. Ja si myslím, že sme absolútne ešte amatéri v tom, ako chodiť v Božej moci, ako byť poslušný Bohu, ako rásť Bohu, ako prijímať Božie slovo. Halelúja. Takže poďme sa modliť, bratia a sestry. Halelúja. Halelúja. Môže byť? Halelúja. Pane, Ty si úžasný, Pána Boh. Ďakujeme Ti za toto slovo, Pane. Oživ ho v nás. Nech rastie, nech nás posilní, nech nás pozbudí, Pane. Ty si ten, ktorý si nás prijal. Ty si ten, ktorý na nás hľadíš. Ty si ten, ktorý vieš, že sme tu. My sme prijatí, Pane. Daj nám také srdcia, aby sme nehľadali toto vo svete, ale aby sme boli tými, ktorí vedia druhých prijať, ktorí vedia druhých vypočuť, povzbudiť, Pane, aby sme boli svetlom a soľou, tak ako je napísané, Pane, aby sme vedeli byť ľuďmi, ktorí vedia rešpektovať iných, vypočuť si, Pane. Ďakujeme Ti za všetko v mene Ježiš Kristus. Amen. Aleluja. Aleluja. Poďme sa spolu pomodliť. Poprosím aj bratia v Třinci, aj bratia všade, ktorí pozeráte tento internetový prenos, modlite sa spolu s nami. Aleluja. Nebeský Bože, ja Ti ďakujem za Tvoju dobrotu. Ty si dal riešenie na všetko. Na všetko existuje riešenie. A riešenie všetkého je v Božom slove. Svätý Bože, my sa rozhodujeme, že budeme veriť Božiemu slovu, budeme ho prijímať, budeme s ním žiť, budeme s ním chodiť a budeme prinášať ovocie. Nebeský Bože, prosím ťa, požehnaj nás, aby sme dali takú vážnosť Božiemu slovu, ako si zaslúži. Požehnaj nás. Nech vieme chodiť v Božom slove. Nech vieme chodiť na Božom slove. Ty si náš Pán. Spoliehame sa na Teba. Posielaj nám Božie slovo.
ktoré nás vyučí, oslobodí, požehná, napraví a pomôže nám. Ďakujem ti. Amen.